kokot. Fuj. To je úplně bastardní. Já spoceně pod kolenou, neraz. To je neuvěřitelné. Je sila hrozná, to je... Tu sa ale musí bát policajtu, aby ho nenameral, lebo to je ináč, to je hrozná sila. Uj. To se ani nehne, tady je hnusná silnice úplně. To je moc. Musíte dávať rovacký pozor na tie ľudí, čo urobia, viete, lebo ináč by ho oprážili. To je panílek. Idem nad 120, lebo ako to pustím, tak už nie je sila ani dole úplne. A keď je špatný, alebo čo, tak sa dvíha úplne hore, zase k garáži, bude si keď zachádza, Jo, jo, špatná jo. cesta, tak sa dvíha hore. No. A tu je všetko len cez dotyk, to je ako, napríklad tu chytím a Jo, a teď to můžeme na benzínce otočit. pum. Ta ručička tam, ta zelená, oranžová. To je dobíjanie, to mi dobíja teraz, to ja nechodím na brzdu, to mi všetko robí samo. Pozrite, teraz bere energiu, áno? Áno, oranžová. A teraz ja len pustím plyn a to mi brzdí a dobíja. Ja nič nerobím, ale môžem ísť cez ruky, môžem ísť cez tempomat, lebo tak treba zase. Chytím a ja si dám a nemusím ani tu šofér, pôjdem s tempomatom. Pozrite, zvyšujem si rýchlosť, lebo môžem normálne bez nohy karúvať. A ta modrá tam? Tá modrá, Ta baterie? to modrá je tempomat. Jo, aha. Ten tempomat, že buď ho vypnem, alebo ho zapnem. Začnem brzdiť bez nohy, bez všetkého. Mári, ako môžete, to je... To je zrychlení, ale jak kráva. To je to. Každé... Z toho místa to je úplně neuvěřitelné. To je oheň. Forsáž, to je lietadlo. To je neuvěřitelné. Je noc a vidíte, ako to máte osvetlené. Perfektní. Nebo úplně stuhle prsty. Alebo Lítka. chytíte, alebo tu, hodíte si internet, ste na internete. Najnovšie auto, čo za 1 liter prejde 100 km. Za litr. Za liter prejde Volkswagen najnovšie. Dieselový motor vyrába elektriku, ale to je strašne ľahúčke, to je 750 alebo koľko. Jako benzín, nafta. Nafta, diesel. Nafta. Ale to je tak, že vyrába elektriku, to je tež na elektriku, ale to je kombinácie hybrida. Jo, vyrába aj elektriku McLaren to má teďka, a ten to, ta takže- P1. No. Ale to je ľahúčke, maličké autíčko a také, no ale... Vidíte, tu ste na internete, nie ste
To je priamo, vy ste priamo napojení. Jasne, online, no. Ale vy ste od výrobcu, vy s tým nič nemáte. Vy nič neplatíte, 8 rokov postarané o vás, vy nič neplatíte, vôbec nič. Ani dálniční se neplatí, že? No tak dálničná, tu podľa toho, ktorý štát, akú má výnimku, Aha. to je ťažko, ale ináč. Takže... To sú Videli ste, to ako sú prešvitlo trošku to hneď vyhodnotia, vás nepúšťať do smýkania, len do tej najväčšej trakčnej sily. Čím je drsnejší asfalt, tak tým ma vás pustí do záberu. Áno.